Dobré ráno z Istanbulu. Práve sme doleteli sem na letisko Sabiha Gökçen. O 6.15 sme približne pristáli. Je 7.15, kedy sme vyšli z letiska. Na začiatku je taká obrovská rada na víza, na razítko do pasu. Celkom sme sa toho báli, že tam strávime kľudne aj 2 hodiny, ale nakoniec to trvalo, som si to schválne stopol, aby sa z toho nemuseli báť. Trvalo nám to 28 minút, keď sme prešli touto celou radou. Máme teda 8 hodín dokopy od pristátia až po odlet, takže 8 hodín, už teraz to je 7 hodín. Ideme rýchlo na metro, ideme sa presunúť na európsku časť, keďže Istanbul leží na dvoch kontinentoch, a to v Európe a v Ázii. My ideme na tú európsku časť, keďže tam sa nachádzajú pre mňa asi zaujímavejšie veci a tie známejšie veci toho Istanbulu, takže ideme sa presunúť tam metrom a sa ozem odtiaľ. Ak chcete ísť na metro, treba výjsť von a takoto dlho cestou vonkajškom narazíte až na metro. Všade je to označené, takže je to dobre prehľadné a metrom sa dá dostať priamo do centra. Takže máme kúpené lístky na metro. Cena za lístky je 2,10 €. To mi strhlo z karty a je to za 3 jazdy. Menej ako 3 jazdy sa kúpiť nedá. Z týchto teda 70 tureckých lír. Na tom metre to je celkom úplne vyprázené. Ako to je mŕtvo na tom metre. Prvýkrát vidím takéto metro, letiskové metro. Tu je nejaký automat, pozrieme možno aj ceny, aké tu sú. 33 líry, 33, 34 líry by malo byť 1 euro. Takže voda stojí 12 tureckej líry. Ako teraz zistujem, že 8 hodín je asi veľmi málo, keďže cesta metrom trvá 59 minút a plus potom ešte autobusom musíme ísť, ale asi zoberieme taxík. Zaberiem to možno hodinku až štvrť. Takže už 2,5 hodiny z týchto 8 hodín zaberiem iba tým, že pôjdeme na tú stranu, kam chceme ísť. Takže vystúpili sme na predposlednej zastávke, po celej hodine toto je zastávka a Jerelik cez Messi. Ešte máme ďalšie, necháme asi pol hodinu, kým sa dostaneme tam, kam chceme. Takže celkom to zabere času, no. Takže došli sme na túto zastávku, vyšli sme von, mali by sme ísť ešte nejakým spojom, lenže radšej si objedneme taxi, ktorý by mal stáť okolo 13 eur. Funguje to Uber a funguje to ich aplikácia. Lenže ich aplikáciu sa neviem stiahnuť, pretože nemám svoje číslo, neviem si ako vymeniť svoju SIM kartu, keďže sme boli v Kazachstane, odtiaľto sme došli sem z Kazachstánu a bohužiaľ mi toto kazachské číslo nefunguje a neviem si ako zmeniť zásobe, takže budeme využívať Uber. Uber tu taktiež funguje, že vraj trocha drahší, ale to je jedno, musíme sa tam dostať. Ponáhľame sa celkom, keďže to tam fakt zabere dosť času. A čo som si už teraz všimol, tak asi prvá krajina, kde nefunguje Apple Pay. Neviem, či to tak je v celej krajine, ale zatiaľ sme v automáte skúšali Apple Pay, na Uberi sme skúšali Apple Pay a ani raz nefungoval Apple Pay zatiaľ. Máme použiť inú platbu, iný spôsob platby. Sledujte toto. Tu nás čaká taxikár. Toto je náš taxikár, ktorý stojí v strede cesty, kam sa nedá dostať, kam sa ľudia nedostanú. Jak mám ísť do neho? Tam stojí, kúkim sa. A čo mám? Jak sa tam dostaneme? Tam sa nedá dostať, to je oplotené. V strede cesty, v strede dvojprúdovky nás čaká. Takže museli sme preskakovať a teraz ísť do tohto taxíka, no. Zaujímavý spôsob čakania na ľudí. Dali sme adresu toho parkoviska vzadu. Napísal mi, že už je tu. Takže dorazili sme do mesta, zabralo nám to presne od pristátia 3 hodiny. Ak pristávate na letisku Sabiha Gökçen, tak vám to zabere určite podobne, keďže sme sa ničím nezdržiavali, išli sme rovno sem, išli sme metrom a taxikom. Taxík nás nakoniec stal 360 lír, čo je asi 10 eur. Ak náhodou letíte na hlavné medzinárodné letisko, ktoré má skratku ISAT, tak počítate s tým, že táto cesta je úplne rovnako dlhá. Trvá to nejakých hodinu 45, hodinu 50 z letiska sa dostať sem, kde sme my. Takže ak letíte na toto letisko alebo na to letisko, kam sme leteli my, počítate s tým, že cesta vám zabere 2 hodiny, minimálne 2 hodiny, tam aj späť, spolu s tým, že idete na metro, čakajte na metro, takže celkovo z takýchto 8 hodinového výletu vám iba 4 hodiny, minimálne 4 hodiny zabere cesta z letiska a na letisko naspäť. Za nami sa už nachádza najväčšia mešita, je to mešita Hagia Sofia a za mnou z druhej strany sa nachádza modrá mešita. Idem sa pozrieť si na obidve, ak stíhame, máme. Úprimne čakal som, že budeme mať tak 5 hodín v meste,
Nevedel som, že z letiska sem je to až hodina a pol. Myslím si, že to je tak do pol hodinky. Ale bohužiaľ, máme 2 hodiny, 2,5 hodiny maximálne, aby sme sa dostali naspäť na letisko, keďže toto letisko je hrozne preplnené, je tam hrozne veľa ľudí a treba asi viacej času na to. Mali sme tu prestup, keďže leteli sme sem z Astany, z hlavného mesta Kazachstanu. Mali sme nejaký 5-hodinový let od 2 rána do 6.15, 6.15 sme pristáli. Táto letecká spoločnosť má vždy prestup v Istanbule, ponúka takýto prestup, mali sme tam na výber buď 55 minútový, alebo práve tento 8 hodinový. Na ten 50 minútový som si povedal, že to je asi málo, keďže raz sme sem išli do Pakistanu cez Fly Pegasus, cez túto letisko Sabiha Gokce. To bolo fakt natesno a zabralo nám tento presun celkom dlho, takže teraz sme nechceli riskovať, že by sme to nestihli, tak si dali takýto dlhší prestup. Nechcel som ísť moc do mesta, ale nakoniec dobre, že využijeme tento 8-hodinový prestup, pozrieme si mesto, dám vám vedieť možno, ak sa sa rozhodujete, že či sa dá využiť takýto 8-hodinový prestup, či vôbec máte čas dať čo stihnúť, tak mňa to taktiež zaujímalo, hľadal som sa na internete, či sa to dá stihnúť, tam som to nenašiel, každý písal opäť čo iné, takže najlepšie to vyskúšať na vlastnej koži, jak sa nazve. A tak sme sa tam dostavili, išli sme von, aj keď to bude trvať možno 2 hodiny, tu budeme, tak stále fajn. Inak už tu je rada do modrej mešity. Ideme sa postaviť do rady, snad to nebude na dlho. Treba sa opäť klasicky vyzoť pred vstupom do mešity. Tu sa ukladujú v každej jednej mešite boty. A sa nachádzame vo vnútri v mešite. Toto je teda tá modrá mešita, naša prvá. Do tejto mešity je zdarma vstup, stala svoj názov podľa modrých kakliček, ktoré lemujú celú túto mešitu. Nachádza sa len tu sobotej Hagie, ktorá je aj náboženským kresťanským chrámom. Toto je čisto islamská mešita, ale pozrieme si tú väčšiu, tú, ktorá sa nachádza vedľa, ktorá je aj kresťanská. Na tejto mešite sa videa páči, ako tu je hrozne veľa ľudí. Je to extrémne turistické miesto. Tak ste videli teraz videá z Kazachstanu, či videá z Kyrgyzstanu, kde sme navštívili nejaké mešitky, ktoré sú taktiež islamské krajiny, tak môžete sa vyporovnať. To boli úplne vyprázdnené mešity iba s lokálnymi ľuďmi, ktorí sa došli pomodliť. Len tu na sú sami turisti. Nedá sa dostať len mimo modlitieb. Ak som majú modlitbu, tak sa tam vnútra nedá dostať. Tak sme vyšli z modrej mešity. Táto mešita mi dojde ako hrozne preplnená turistami. Našiel som asi desiatky mešit a toto je asi tá najplnšia mešita, ktorú som videl. Aj mešita v Abu Dhabi, som si myslím, že tam bol oveľa menej ľudí ako tu na tejto. To je také, že napojte dnu a rovno von. Ponúkajú tu nejaké cesty loďou. Inak tuto je jak spiatí psi, sledujte. Vyhavo, aj tu vzadu. Istanbul je najväčšie mesto Turecka, ale stále nie hlavným mestom Turecka. Má okolo 15 miliónov obyvateľov táto metropolitná oblasť a v Európe je druhou najpočetnejšou metropolitnou oblasťou po moskovskej metropolitnej oblasti. Sledujte sa na tieto policajné auta. Policajné Bentley. Tak nemajú sa to asi zlé policajti v Turecku. Videli ste niekde policajné Bentley? Našou ďalšou zastávkou na toto krátkom výlete dvojhodinovom je táto mešita. Je to Sofia Hagia. Nie je to len mešita, je to aj kresťanský chrám. Pôvodne to bol kresťanský chrám, múzeum a mešita zároveň. Teraz už sa prikladňujú k tomu, že je to skôr mešita a s týmto UNESCO nesúhlasí. Majú s tým nejaké problémy, teraz som niečo o tom čítal. Takže ideme sa pozrieť. Sme už aj celkom hladní, keďže naposledy sme jedli asi 16 hodín dozadu. Už sme si zastaní ráno, o 3 sme odletali, alebo o 2:30. Takže už sme celkom hladní, musíme si ísť najesť. Ale ešte prv si pozrieme tu na Hagiu Sofiu. Potom to sa presujeme na veľký bazár, ktorý sa nachádzalo asi 15 minút pešo odtiaľto. Kde si pozrieme nejaké veci, kúpime si jedlo a ďalej vidíme. Vec, ktorá sa mi ešte oveľa viac nepáči,
ak na tej modrej mešite aj aspoň zdarma, tu si pýtajú vstup do tejto mešity. A nelacný, stojí 25 eur. 25 eur za vstup do tejto mešity. Nebudem ich podporovať, ideme ďalej. Nemám rád, ak si takéto turistické mestá dávajú poplatky za vstup do kostolov, do mešít a do rôznych chrámov. Ak nejaký obrovský komplex, neviem, nejaký vonkajšieho parku a podobne, dobre, okej. Okay. Ale prečo by som platil 25 eur za vstup do mešity, ktorá je všade zdarma? Nebudeme platiť tento vstup, aj keď je to 25 eur, je to dosť. Aj keby to nebolo, aj keby to bolo 10 eur, stále je to vstup do mešity, ktorá by mala byť zdarma. Takže pokračujeme ďalej na trh. Dobre, keby to ešte aspoň tých 5 eur, dajme tomu, že 5 eur, tak sa to dá. Ale takto okrádať turistov, aby videli proste vnútro mešity iba, je fakt zlé. Tak sme sa stavili tu na nejaký drink, si objednáme. Stojí 90 tureckej líry, dali sme túto limonádu zo strawberry. Čiže nejaké 3 eurá. Inak tu na medzi hradbami mešity, toto sú hradby mešity, a tu na sú hradby tohto celého historického centra, postavili takéto domčeky na okraji. Vyzerá to ako niekde z americkej Floridy, takéto domčeky pri pláži. Neviem, či tom niekto býva, či to hotel, alebo dačo. Ale vyzerá to zaujímavé, že vôbec povolili takéto domy tu postaviť. V takomto historickom centre. Takže k tomuto štýlu sa mi toto absolútne vôbec nehodí. Neviem, koho to bol nápad, ale keď sa mi to páči, celkom toto pokazili. Tak ten pocit z tohto mesta, z tohto historického centra. Čo tam je? Aha, Hagia Sophia Mansions. Curio called by Hilton. Takže to má si Hilton tu na. Takže ak má hotelová sieť ako Hilton peniaze na to si postaviť pri v historickom centre Istanbulu takéto americké domčeky. Fajn, inak je to dobré. Ti mi to. Za 3 eurá síce, ale fajn. Ešte späť k letisku, tak na tomto letisku sú hrozne drahé jedlo. Dávali sme sa tam McDonald's, keď sme leteli smerom do Biškeku, do Kyrgyzstanu, odkiaľ sme sa presúvali do Kazachstanu. Tak na letisku sme si dali McDonald's, ktorý sme zaplatili 18 eur za obyčajné menučko. Ako Turecko je lacná krajina, len Istanbul a istanbulské letisko je hrozne predražené. Hrozne komerčné mesto, hrozne turistické mesto, takže treba s týmto počítať. Inak ten McDonald's bol hrozný. Je to jediné letisko, na ktorom nie je zdarma Wi-Fi. Je to obrovské letisko, kde sú milióny a milióny turistov ročne. Myslím, že som počul niekde, že je tam okolo 50 až 80 miliónov turistov za rok a nedajú tam ani zdarma Wi-Fi. Treba sa pripojiť, dáva to nejakých 15 minút zdarma a nasledujúce z toho platí. Myslím, že to bolo pred rokom, to bolo nejakých 5 eur na 3 hodiny, 6 eur na 3 hodiny. Takže treba si platiť aj za internet na letisku. My sme to vybavili ale trocha inak, my sme si rovno už na letisku v Budapešti zakúpili eSIM-ku od Airalo, ak niekto má záujem, dám do popisu môj kód na 3 eurá zľavu. Nie je to spolupráca, ale dávam to 3 eurá, mne to dá 3 eurá, môžete využiť. Tak sme si kúpili eSIM-ku, nejakých 1 GB stál 3,50, takže s kódom to bude za 50 centov, ak niekoho zaujíma, niekto si ide. Musím vám ale mobil podporovať eSIM-ku. Takže sme boli už pripravení, ja som si kúpil nejakých 5 GB, že na letisku keď budem využívať, viem, že tam by to stalo ešte viacej asi, kebyže využívam týchto 8 hodín aj tu na meste, aj na letisku internet. Tu rovno pred vstupom do veľkého bazaru sa nachádza opäť mešita. To je veľká pekná. A tu už je vstup do veľkého bazaru, Grand Bazaar, ktorý má byť jeden z najstarších marketov na svete. To obrovský market o rozlohe, viac ako 30 tisíc metrov štvorcových, keď sú tu tisícky obchodov a denne tu navštíví stovky tisíc návštevníkov. Tu sú obchody úplne so všetkým, zlato, šperky, nejaké ďalej si budú nachádzať rôzne potraviny. Obyčajný bazár, ako v každej asi krajine, ktorý sme navštívili. Treba si tu opäť ale treba dávať pozor na podvodníkov a zlodejov alebo rôzne triky, ktorými manipulujú ľudí, aby oni potom vypýtali peniaze. Ako napríklad nejaký podvodník má na batohu pripevnenú botu, ona mu spadne, on má nejaký systém na to, aby mu spadla, vy mu to dvihnete, on vám poďakuje tým, že vám vyčistí boty a nakoniec vás začne vyhovárať, že má chorého syna a chorú rodinu a vypýta si 20 eur, minimálne 20 eur, aspoň to som videl. Asi všade, predtým varujú.
rôzne fejkové kabelky, oblečenia, ako je známe Turecko tým. Tu, na. Tak každý predáva úplne to isté. Na tejto rozhľade sú tisícky obchodov, okolo 4 alebo 5 tisíc obchodov. A každý predáva viac menej to isté. Tak nechápem, ako sa títo ľudia vôbec uživia tým predajom týchto rôznych vecí. Vždy ma to zaujímalo. Vec, ktorú sme nepočítali, je, že je mesiac Ramadánu a tu nám moslimovia dodržiavajú pôst, že cez deň, keď vyjde slnko, už nejedia, nepijú, nefajčia, nezabávajú sa až potom, keď zapadne slnko, vtedy sa idú najesť. Takže počas celého dňa sa nenajeme, pravdepodobne zatiaľ všetky reštaurácie, ktoré sme videli, aspoň to na okolí tohto marketu, sú zatvorené. Aké tu sú, tak sú hrozne drahé. Nečakal som, že by tam bol takto drahý, to celkom komerčné mesto oproti zvyšku Turecka, je to fakt že dráho. Nie je to len vnútorný market, ale je tu na vonku, je hrozne veľa obchodov, hlavne veľa fejkových značiek a šperkov. Nevieme nájsť reštauráciu, nevieme nájsť žiadny kebab, dali by sme si kebab a možno nejaký koláček, nejakú baklavu, tu nás znamu pre Turecko, lenže nedá sa bohužiaľ. Asi pamätať do Carrefouru, kúpime si dačo v Carrefouri. Asi jediná možnosť. Ukážeme si ešte ceny, keď tu sú v obchodoch, keď by vás zaujímalo. A neviem, čo ešte vás vám ukázať. Neviem vás času. Tak po pol hodine asi našli sme prvý stánok otvorený, nejaký kebab. Ideme si dať kebab. Ňam. Tak, dali sme si tento kurací durum, stojí 180 lír, čo je nejakých plus minus 5,56 eur. Ale hovedzi stojí raz toľko skoro. Takmer raz toľko cez 10 eur. Neviem, celkom veľká zmena. Zengliky jej. Tak nás už vysadil na azijskej strane pri Nautiluse, obchodiaku, pri ktorom sme sem došli. A cesta nastala 450 lír, čo je, neviem, 14 eur asi naspäť, keďže boli extrémne zápchy. Nestíhame bohužiaľ Carrefour, aké sú tu ceny. Chcel som ukázať ešte, aké sú tu ceny v supermarkete. Lenže tam sme išli asi 15 minút a naspäť sme išli asi 35 minút. Takže treba si dať pozor na toto. Máme 2,5 hodiny do odletu a len hodinu bude trvať metro. Takže dúfam, že stíhame. Zistíme, či hodina a pol nám bude stačiť. Po prípade nám za 40 eur letí ešte večer do Viedne. Tiež Pegasus. Takže snad to stíhame. Tak nám si nekúpa nové letenky. Takže cesta sem nám zabrala asi 48 minút. Smerom tam na tú druhú stranu. Mi aplikácia ukazovala 59 minút. Tedy som to nestopoval. Teraz som si všimol, že sme vyrazili 0-0. Došlo 48 po 47. Takže máme presne hodinu a pol. Možno nejakých 5 minút ešte. Takže hodinu 35. Že to stíhame. Stihli sme všetko, máme ešte hodinu a štvrt, takže za 15 minút sme zvládli celú kontrolu aj pasovú. To bude všetko z tohto videa, my sme hrozne unavení už, nespali sme, neviem, už viac ako 24 hodín. Cestujeme už hrozne dlho, posledne sme spali tak 3 hodiny poslednú noc, takže to posledné 2 dní sme naspali 3 hodiny. Preto možno toto video ani možno nevydám, možno hej, možno nie. Takže ja ti ďakujem za pozranie tohto videa, ak si video páčil, zbyt like, odber, možno natočím viacero takýchto prestupov. A vidíme sa u ďalšieho videa. Maj sa.